Jaký Čo to máš? Čo to máš ty? Čo si dostal? Ukáž. Jaký má nos, pozri. Jaký má nos. Ukáž, kde má nos. Kde má nos? Oli, kde má Šašo nos? Vlasy musíš vytrhať, hej? Kde má nos? Nos. Čo to je? Tam taká nitka je. Čo to je? Čo to ty máš? Pozri, zavesíme ho. Pozri, ako zavesíme. Pozri, jak sa hombá. Zavesíš do izby.